V dobe, keď sa hranice medzi osobným a profesionálnym životom stávajú čoraz nejasnejšími, nemožno ignorovať silu a zložitosť vzťahu medzi employer a employee brandingom. Ak si myslíte, že vaši zamestnanci sú len pasívnymi príjemcami vašej značky, mýlite sa. Cieľom zamestnávateľov by malo byť dosiahnutie konzistentného zážitku pre súčasných i budúcich zamestnancov. Práve konzistentným obnovovaním pamäťových štruktúr v ich mysliach si dokáže značka vytvárať s ľuďmi pevný vzťah. Employer branding ako strategický nástroj na formovanie pozitívneho imidžu a reputácie by mal byť autentický a uveriteľný. Preto musí byť v súlade s employee brandingom. Employee branding má v rukách v prvom rade zamestnanec. Preto by mali firmy zamestnancov aktívne podporovať a nie nútiť, aby komunikovali značku zamestnávateľa nielen v pracovnom prostredí, na konferenciách, veľtrhoch, ale aj vo svojej sociálnej bubline. Úlohou firiem je zamestnancom poskytnúť komunikačné nástroje, akými sú napríklad branding sociálnych sietí, firemné prezentácie, atraktívny, nápaditý a užitočný merch alebo profesionálne fotografie a motivovať ich, aby svoju spoločnosť reprezentovali v súlade s firemnou kultúrou a želaným imidžom značky. Pekným príkladom je Google, ktorý prostredníctvom svojich zamestnancov, nazývaných aj Googlers, ukazuje na sociálnych sieťach obsah zo zákulisia ich práce, teambuildingy alebo rôzne inovačné projekty, čím posilňuje svoj imidž inovatívnej a prozamestnanecky orientovanej spoločnosti. Ďalším príkladom je Starbucks, kde baristi na svojich osobných instagramových účtoch zdieľajú unikátne recepty alebo momentky zo svojej práce, čo odráža firemnú kultúru otvorenosti a kreativity. Employee branding sa však netýka len komunikačných aktivít v externom prostredí. Zamestnávateľia by mali podporovať pracovné úspechy zamestnancov a vhodne prepájať tieto úspechy s komunikáciou značky zamestnávateľa.